Vítajte na mojej vode. Toto, čo vám dneska predstavím, je najvymakanejší ionizátor na svete. Tešil som sa na ňo 8 rokov. 8 rokov som čakal, aby ten najväčší producent na svete, firma Tyhen, Južnokovej, pripravila kovový ionizátor. Mali predtým 11-platný ionizátor, čo by bol najlepší, bol tiež veľmi pekný a bol môj najpredávanejší ionizátor, ale teraz táto firma konečne urobila kovový model, ktorý vyzerá fantasticky. Takže sa poďme na ne pozrieť. Konečne to aj vyzerá veľmi dobré, keď je to zabalené. A keď už máme takýto luxusný model, tak nech to vyzerá luxusné aj v obale. Čiže tá spomínaná batéria je v takomto peknom obale. Samozrejme, aby sa nepoškodila, tak je takto pekne vyčačkaná. Takže toto je ten najkrajší, najluxusnejší a hlavne najvýkonnejší 13-platný ionizátor. Konečne to má najviac platní, aké sa vôbec dá vyrobiť. A funkcie a ovládané a všetko ostatné vám ukážem neskôr. Ale ešte sa poďme pozrieť, ako vyzerá. Ale si veľmi záleží aj na krabici. A samotnom ionizátora. Tak. Dva filtre, to je klasika. Veľmi jednoduchá výmena filtrov. Jeden, druhý. V podstate najlepšia filtrácia, aká vôbec medzi ionizátormi na trhu existuje. No a takto luxusne to vyzerá. To je skrinka, ktorá ide dole, do linky. No a batéria, ktorá sa dáva hore a z ktorou sa ovláda ionizátor. Takže poďme ho namontovať a poďme sa pozrieť, ako sa ovláda. Tak a teraz vám ukážem najpodstatnejší rozdiel medzi ionizovanou vodou a vodou z vodovodu. Naberiem si do jedného pohára vodu z vodovodu a do druhého pohára ionizovanú vodu najzásaditejší stupeň, čiže trojka, pH okolo 9,8. Tá ide síce trošku pomalšie, ale to je naopak toho, že je zdravšie. Tak, tu máme zelený čaj, úplne rovnaký. A vyskúšame, že ako sa bude roztápať, teda rozpúšťať v studenej vode. Tu môžete vidieť rozdiel. Ionizovaná rozpustí a obyčajná voda len trošku zafarbí. A čo sa týka chuti, tak to je neporovnateľné. Takže tu je rozdiel. Tak a poďme sa pozrieť, ako sa ovláda tento ionizátor. Čiže máme dve možnosti. Buď volá sa to, že joystick, ktorým sa dá zapnúť a vypnúť, alebo takisto funguje display, čiže stlačím a vypnem. Pozrime sa na funkcie. H2O je filtrovaná voda, čiže ani ionizovaná, ani zásaditá, ani kyslá. Je to prejde voda cez filter, neionizuje sa. Máme 3 stupne zásaditosti a potom máme 3 stupne kyslosti. Turbo je voda na umývanie, je veľmi zásaditá, ale aj veľmi kyslá. Čiže z vrchného ide veľmi zásaditá, zo spodného veľmi kyslá. Veľmi zásaditá sa používa na rozpúšťanie škvrn, napríklad na oblečení, a umývanie ovocia a zeleniny. Naopak kyslá sa používa na dezinfekciu rúk, kožných problémov, keď sú dermatologické problémy. No a tento ionizátor má ešte takú špeciálnu funkciu, quantity. To znamená, že si viete nastaviť, koľko má voda vytiecť, čiže liter, pol litra, liter a pol. To je veľmi praktická funkcia. V podstate si nastavíte pol litra
Dáte tiec a po pol litri sa voda zastaví a vy nemusíte mať starost. Dokonca vidíte, koľko zostáva do ukončenia. No. A najpodstatnejšia vec, čo vám chcem povedať ešte k tomuto ionizátoru, toto je najlepšia investícia do zdravia a je to najjednoduchšia investícia do zdravia, pretože stačí si kúpiť takýto prístroj a máte doma to najlepšie, čo môžete na svete kúpiť. Som tu pre vás, keď sa niečo chcete spýtať. Som expert na vodu, mám 14 rokov skúseností a poradím vám s čímkoľvek. Takže kľudne volajte, píšte a ďakujem, že ste sledovali toto video. Čau. Datacomp.sk